Nestáva sa často, aby vedci použili slovo zázrak, ale práve týmto výrazom opisujú L-arginín, aminokyselinu, ktorá je taká všeobecne prospešná pre naše zdravie, že ju nazývajú zázračnou molekulou. V našich telách sa L-arginín metabolizuje, pričom vzniká oxid dusnatý. Táto molekula napomáha uvoľneniu a otvoreniu ciev, aby sa zlepšil prietok krvi. Ukázalo sa tiež, že podporuje produkciu hormónov spomaľujúcich starnutie, zlepšuje imunitu, pomáha pri tvorbe svalovej hmoty, odbúravaní tukových tkanív a zlepšuje uvoľňovanie inzulínu. L-arginín priaznivo pôsobí na mnohé významné telesné funkcie. Napríklad udržiava krvný tlak v norme, chráni celý kardiovaskulárny systém, podporuje imunitu, rast svalov, rast a regeneráciu kostí a tkanív, metabolizmus tukov a glukózy, mužskú sexualitu, produkciu hormónov spomaľujúcich starnutie a podobne. Vzhľadom na všetky jeho priaznivé účinky na telo niet divu, že L-arginín vzbudzuje také nadšenie medzi odborníkmi na zdravú životosprávu. Forever Living Products predstavuje ešte lepší dôvod pre radosť. Nový ArgiPlus. ArgiPlus zabezpečí vášmu telu všetky pozitívne účinky súvisiace s L-arginínom a navyše obsahuje výťažok z granátových jablk, ktoré sú známe antioxidačnými vlastnosťami, extrakt z červeného vína, ktorý pomáha udržiavať hladinu cholesterolu v norme, výťažok z hroznových šupiek na podporu kardiovaskulárneho a imunitného systému a sušenú šťavu z ďalších plodov. Ide napríklad o čierne rýbezle, ktoré obsahujú rôzne živiny, vrátane kyseliny gamma-linolénovej, esenciálnych mastných kyselín a ďalších látok, ktoré podporujú mentálnu kondíciu. Višne od rody morela preukázateľne obsahujú flavonoidy a ďalšie látky prospešné pre zdravie kĺbov a čučoriedky, černice, maliny a plody bazy, ktoré pomáhajú neutralizovať voľné radikály spájané s predčasným starnutím organizmu. Tieto zložky spolu vytvárajú výživový doplnok novej generácie, ktorý priaznivo pôsobí na celkové zdravie organizmu. Odmerku ArgiPlus stačí zmiešať s vodou alebo vaším obľúbeným nápojom s obsahom aloji a prispiejete k optimálnej funkčnosti takmer všetkých systémov vo vašom tele. Som týmto produktom nadšená, pretože som presvedčená, že ArgiPlus je najefektívnejší výživový doplnok vo svojej triede na trhu. Starostlivo sme vybrali najkvalitnejšie ingrediencie, aby mal čo najpriaznivejšie účinky a výnimočnú výživovú hodnotu. Náš arginín má farmaceutický stupeň čistoty a pri výrobe tohto výživového doplnku používame vyspelé technológie, aby sme zabezpečili jeho kvalitu, účinné vlastnosti a vstrebávanie. Dostaňte zázračnú molekulu do svojho krvného obehu vďaka jedinému výživovému doplnku, ktorý má toľko prospešných účinkov na zdravie. Nový ArgiPlus od Forever Living Products.